Bohovia vyšli na cesty a zhromaždili všetkých, ktorých našli, zlých aj dobrých. Podobenstvo nám ukazuje, že skutočná hodnota človeka nespočíva vo vonkajších veciach, alebo vo vzťahu s Bohom. Rúcho spravodlivosti predstavuje Kristovú dokonalú povahu, ktorá nás oblieka vierou. Ako Adam a Eva potrebovali rúcho zo svetla, tak aj my potrebujeme byť oblečení v Ježišovej spravodlivosti, ktorá je darom a nie výsledkom vlastného úsilia. Každý, kto sa rozhodne neprijať toto rúcho, stojí nahý pred Bohom a nemôže vstúpiť do jeho slávnej prítomnosti. Myšlienka na zamyslenie. Rúcho spravodlivosti znamená byť denodenne oblečený Kristovej dokonalosti a sile, ktorá nás ochraňuje a pripravuje na Božiu prítomnosť. Otázka pre teba: ako každý deň prijímaš Ježišovo rúcho spravodlivosti? A čo konkrétne ti pomáha žiť v jeho dokonalosti?